Čaute ľudia, dneska si zahráme 99 Nights, lenže si pozrieme presne, čo je pod spawnom, vlastne v 99 Nights, keď sa spawnuješ, tak si pozrieme, čo je vlastne pod spawnom a zistíme vlastne, čo tam je, lebo ako, ja to už viem, ale vy to neviete, tak si vytvorím private server a tak no, tak napríklad HTGUN 120, dajme tomu. Neviem, kde mám ten server úplne asi niekde v Riti, dajme tomu HTGUN 120. Dobre. HTGUN 120. Buy now. Je za free, takže keď chcete, aj vy si ho kúpte. Neviem, kde ho mám absolútne. No mám ho. No už tu je. Hot Hacker sa volám. Takže keby ste chceli, tak viete, kam mi to pošlete. Každopádne som taký trocha cheater, tak dúfam, že vám to vadiť nebude. Zasa to šuští. No dobre, vidíte, čo mám tuto. Viete, dobre, čo to je, no. Ok, tak ho stlačíme. Dáme toto. Stlačíme toto. FLI najprv. A viem lietať, ľudia, čumte, kámo. To je super, čo? No dobre. Teraz pôjdeme takto. Tu dáme toto. Napíšeme 99 noci napríklad. Tu pôjdeme dole, tu nájdeme forest, sklepneme, tuto klikneme, tuto dáme a tu napíšeme no clip, no clip. A teraz vlastne sa môžem podbugovať podzem. Ale ešte predtým, než sa tam podbugujem, tak musíte dať like a odber, takže tak, no. Každopádne ideme sa tam pozrieť. Tak poďme touto bránou začneme. Daj takto, bro. Preletím to. Tu môžeme niekde vidieť toho jelenia tuto. To si iba posraté oči. Proste oči. Serve na to. Tuto, takto vyjde reálne spawn. Vidíte, proste nič tu není. A pod spawnom je takáto vec, napríklad. Only 20 characters, bla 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 bla. Tuto napríklad sa dá toto kúpiť napríklad za Robuxy. Ja Robuxy nemám. Takže tak. A takú rifleku. Tu sú klásky. Tu je asi ešte vianočný oný obchod. A tuto je niečo napísané, ale to neviem preložiť. Please, strip. Vy si to preložte, stopnite si to, ak si to preložte do prekladača a nič iné tu není. Stromy nejaké divné. A tak no. Chceli ste to vidieť, tu dole ešte niečo, mesiac nejaký, tu dole niečo, no. Kúkneme sa za to nič, tu niečo nič, tu nič tiež, tu tiež nič, tehly nejaké, pod stolík nič, strome nič. Dobre ľudia, toto je asi na dnes všetko, keby ste chceli viacej takýchto videí, tak dajte vedieť a do mojich komentárov a keď tu bude 5 lajkov, tak natočím, jak tam hrám normálne a môžem si niekedy zahrať aj s vami, keď budete chcieť. No, toto bolo všetko a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.